Ešte pred začiatkom videa nezabudni ísť na môj YouTube-ový Discord, ktorý máš dole v popise videa, pretože ak sa tam pripojíš, môžeš vedieť hneď o nových videách ako prvý, pretože zvonček nikdy nefunguje na 100%. Verte mi, že ten Discord funguje na 1000%, pretože jak vydám video v tú minútu, tak v tú minútu vám proste dojde oznámenie alebo dá ping, že vyšlo videjko, takže bežte dole na Discord, jo. Ale keď sa prepojíte, musíte kliknúť na Verify, aby ste mohli byť vlastne na Discorde a vidieť ostatné romky, takže tak. Ešte neviem, ako toto video pomenujem, ale asi sa to bude volať, čo sa deje, alebo prečo neboli videa. Pretože naposledné video vyšlo pred 7 dňami, čo je vlastne týždeň od videa, ktoré vyšlo. Je to extrémne dlhá doba a ja si to uvedomujem. A rozmýšľala som aj nad tým, čo by som mohla točiť. Plus samozrejme do toho mi išla aj škola teď a zistila som, že skôr tieto kecacie videá ma bavia. Nebojte sa, Minecraft, ostatné plus aj streamy budú. Rozmýšľala som nad tvorbou a ako hovorím, tieto kecacie videá ma bavia. Vždycky ma baví rozberať nejakú tému a povedať proste svoj vlastný názor, porozprávať sa o tom. Vy úplne môžete toto počúvať vlastne počas toho, buď keď hráte nejakú hru, alebo keď idem, neviem, možno spať, tak je to úplne, alebo proste chápeš, že nemáš čo robiť, tak si proste iba toto vypočuješ, tak keď počúvate podcasty, tak toto tiež sa dá iba vypočuť. A môžeš robiť, čo chceš, môžeš robiť domáce úlohy a toto počúvať, chápeš? Takže asi tak. Rozhodovala som sa aj, keď budú vychádzať videa, takže mám v pláne, že časovo by mohli vychádzať vždycky o 6. večer, alebo o 5. večer, asi o 5. budem vydávať to video. Alebo o 4. pretože verím v to, že ak sú teraz školy otvorené, tak veľa sa vás je škola. Takže som si povedala, že budú proste videá tak, že budú vychádzať o 5. o 6. niekedy proste večer, niek máš čo pozerať, takže tak. Ale u mňa je problém ten, že mňa strašne baví toto kecací content. Strašne ma to baví. Ja aj celkovo keď pozerám, tak ma baví skôr, keď pozerám niečo, kde sa rozprávajú alebo rozprávajú nejakej téme a ja to iba počúvam. A toto hrám a väčšinou ten content, ktorý ma baví, má aj väčšinou väčší úspech, čo som pozerala aj podľa toho na YouTube, čo u mňa na kanáli je, tak väčšinou tie kecacie videá o niečom mali väčší úspech než to normálne, ale o toto nejde, o nejakom úspechu, normálne videá budú, plus mám v pláne zahrnúť aj nové série, pretože je to furt iba Minecraft. Tento kanál chcem robiť, takže nebude len na Minecraft, kebyže chcem kanál iba na Minecraft. Založím kanál proste iba na Minecraft, tento kanál je iba o Minecrafte, ale zo začiatku bolo Fortnite, takže jo, mám sem v pláne dávať aj iné hry. Niekto proste není iba kanál zaseknutý na jednej hre, pretože možno keby točím iné hry, tak to má možno ten kanál už dávno väčší úspech než má, takže asi tak, preto mám v pláne točiť aj iné hry a či to video bude mať 10 lajkov, alebo bude mať 20, alebo 50, OK. Proste YouTube funguje jak TikTok. Buď ťa to dá do doporučených, alebo nie, alebo buď ťa to proste posunie niekam, alebo nie. O to iba ide, takže tak. Ale nevedí, som veľmi rada, ak vidím proste komentáre od ľudí, ktorí tu so mňou proste stále. Plus, v ďalšom videu sa budeme rozprávať o tom, či funguje EduPage hack. Pretože ja som už sama skúšala, mala som test, skúšala som to, ale ako dopadol, vám nepoviem proste celkovo, pretože budem to mať v tom videu ďalšom, jo? A ja nemám v pláne klamať, jo, len by som chcela povedať, nie je vôbec sponzorovaný ten program a teda. Ja som dostala za 600 invitov ten program za free, len vďaka tomu, že ste klikli vôbec na ten invite na Discord. Vďaka vám som mala vlastne za free celý edupejček, takže tak. Ale môžem vám povedať, že sa môžete tešiť na to video, pretože tam sa dozviete vlastne nejaké veci a nebudem tam proste klamať, poviem na rovinu. A možno vlastne tí tvorcovia toho si povedia, a toto treba tak urobiť, toto dobre funguje a teda. Takže asi tak. Ale neviem sa k tomu vyjadrovať, zistíte to v tom ďalšom videu, ktoré by malo vyjsť štvrtok alebo stredu. Asi skôr stredu to vydám, takže tak hneď na druhý deň. Nech máte proste content celý týždeň, keď som doma. OK? To by bolo všetko, nezabudnite dať like, odberať zvonček a nebojte sa, nekončím. Len som si potrebovala dať pauzu a porozmýšľať celkovo nad contentom, takže tak. Ale jo, začínam zasa v tvorbe, takže tak, takže tam nechaj ten odber a zvonček. Proč sa zatádáme? Proč sa zatádáme, ty a ja? Proč sa zatádáme? Když všechno zvládáme, ty a ja, proč se zazádáme, proč se zazádáme, ty a ja.